ETF Solana Spot bol uvedený na trh s rekordným prílivom 421 miliónov amerických dolárov. To by malo byť optimistické. Však cena neišla hore, ale naopak klesla o 20% a ja som to využil. V tomto videu vysvetlím, čo sa skutočne deje a ukážem vám, ako môžete aj vy zarobiť peniaze. Predtým ako začneme, odporúčam pripojiť sa na môj Telegram, zdieľam tam informácie pravidelne, odkaz je v prvom riadku popisu. Prvé ETF pre Solanu Spot so sídlom USA sa oficiálne začali obchodovať, čím sa Solana stala prvým schváleným altcoinom po Bitcoine a Ethereu. Reakcia trhu bola silná, v prvom týždni fondy súvisiace so Solanou prekali čistý príliv približne 421 miliónov amerických dolárov, čo je druhý najvyšší zaznamenaný týždenný príliv. Ak to rozoberieme podrobnejšie, Bitwise Bisol ETF zaznamenal príliv nových finančných prostriedkov vo výške približne 199 miliónov amerických dolárov. Zatiaľ, čo Grayscale G-Sol ETF zaznamenal nový príliv približne 2,2 milióna dolárov, ale po konverzii stále spravuje aktíva v hodnote viac ako 102 miliónov dolárov. Naproti tomu počas rovnakého obdobia ETF Bitcoinu a aj Etherea zaznamenali čisté spätné odkupy. Inštitúcie v skutočnosti akumulovali Solanu, čo znamenalo, že tradičný kapitál zrýchľoval svoj vstup. Na prvý pohľad je to historický moment pre Solanu, vstup do hlavného finančného sveta. Súhlas s predpismi, inštitucionálne kanály, všetko je otvorené, ale cena nestúpla, ale prepadla sa. Ale prečo to spadlo po spustení ETF? Existujú tri možné dôvody. Poprvé, kúpte si fámu, predajte správu. Toto je najklasickejšie pravidlo na finančných trhoch. Spustenie ETF bolo v posledných mesiacoch opakovane propagované a započítané do ceny. Solana sa pred zverejnením správy dostala zo $130 na $205. V deň spustenia sa mnoho fondov rozhodlo zarobiť na dobrých správach. Klasická udalosť typu predajte správy. Pre špekulatívny kapitál znamená doručovanie dobrých správ nedostatok nových katalizátorov, čo vedie ku koncentrovanému dosahovaniu zisku. Po druhé, celkový trh bol slabý, čo zosilnilo predajný tlak. ETF bol spustený práve počas celotrhovej korekcie. Bitcoin a Ethereum klesli počas rovnakého obdobia o približne 6, respektíve 12%. Pokles Solany však bol takmer 20%, čo ukazuje, že kapitál sa presúva smerom k zbaveniu sa rizika a volatilita minci s menšou kapitalizáciou sa zvýšila. Jednoducho povedané, ETF bol dobrou správou, ale celkové prostredie bolo hrozné a nikto sa nechcel naháňať za vrcholom. Po tretie, prílev sa nerovná nákupnému tlaku. Mnoho investorov si myslí, že prílev do ETF sa rovná naraz ceny. V skutočnosti by tieto peniaze z ETF mohli byť internou inštitucionálnou rotáciou alebo krátkodobými arbitrážnymi pozíciami, nie nevyhnutne novou hotovosťou, ktorá by nakupovala Solanu na spotovom trhu a viazala ju. Niekedy sa tieto fondy používajú na hedging alebo cenovo neutrálne stratégie, ktoré ponúkajú obmedzenú podporu spotovej ceny. Medzi tým sa niektorí pôvodní držiteľa, ktorí videli príliv, rozhodli predať do humbuku. To vytvorilo nesúlad na trhu, zdalo sa, že peniaze vstupujú, ale cena bola zdrvená predajným tlakom. A teraz sa pozrieme na náš krásny graf Solany. A tuto máme náš krásny Solana graf, kde tuto sme mali nie ani moc rastúci klin, ale bola to štruktúra na spadnutie, kde tuto sa dalo krásne vstúpiť do shortu. A momentálne sa poďme venovať tomu, čo sa deje aktuálne. Aktuálne sme na cene 156 amerických dolárov, čo znamená, že pravdepodobne aj s tým, ako sa vyvíja momentálne cena Bitcoinu, ak ste zaznamenali včera ten crash, tak si určite videli, čo sa stalo. No čo sa týka Solany, tak môj odhad je, že pravdepodobne, ako sme na tom teraz, zoberiem si štetec, vyklesáme sem, pravdepodobne očakávam tiež, že nám padne aj Bitcoin. A tuto je support, kde by sme sa mohli reálne odraziť a vrátiť sa niekde na túto úroveň. Ale toto môže trvať nejaký čas. Takže poďme sa na to pozrieť zblízka. Otvoríme si 4-hodinový graf. A na 4-hodinovom grafe by som chcel určite hľadať nejaké vstupy do shortu. Kde by som vstupoval do shortu, je niekde na tejto úrovni. Ja vám to tu označím rovnou čiarou. Tuto by som vstupoval do shortu. Tu by som dal akoby zelenú, aby ste to rozumeli, že to je vstup. A stop loss by som dával niekde tuto.
Pardon. Tak tuto vám to dám červeným. Tuto by som dával stop loss a take profit. A take profit by som dával kľudne niekde, mám tiež takto znázorním, a take profit môžeme dať kľudne niekde pod tento graf. To vám označím takto, môžeme označiť bielým, a tu by ste mali mať vlastne take profit. A keď si pozrieme, aké to je risk reward ratio, odporúčam riskovať maximálne 1% svojho kapitálu, nie viacej. Takže keď si dáme short, tuto máme vstup, tuto máme stop loss a tuto máme profit, tak máme risk reward ratio okolo 4,5, čo je super, čiže keď riskujete na tento obchod $100, tak máte možnosť zarobiť približne $450, čo je proste super. Spustenie ETF Solana bolo historickým krokom vpred, ale zároveň odohralo najklasickejšiu finančnú drámu. Predajte správy, cena sa obráti. Prílev kapitálu nezaručuje zvýšenie ceny. Trh vždy najprv predáva a reaguje neskôr. Z dlhodobého hľadiska je význam ETF v otvorení kanála, nie v okamžitom napumpovaní. Takže, ak vás tento krok zaskočil, pamätajte si toto. Krátkodobé je o sentimente, stredodobé o tokoch a dlhodobé o štruktúre. Ak chcete každý deň vidieť obchody a analýzy, pridajte sa na môj Telegram. Zdieľam tam svoje obchody a aktualizácie každý deň. Naskenujte QR kód alebo kliknite na prvý odkaz v popise a pridajte sa. Uvidíme sa tam. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nezmeškali žiadny nový obsah, a zanechajte like, ak sa vám toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.